Na stanicu Žilina Zariečie som sa dostala po tom, čo nám zavreli školu. Študujem malbu, som vo 4. ročníku, práve v bakalárskom semestri. A kvôli pandémii sme sa teda museli vysťahovať a presťahovala som sa naspäť do Žiliny a tu sa mi naskytla príležitosť stráviť mesačnú rezidenciu na stanici Žilina Zariečie. No proste vždy sa mi páčili obrazy, to by bola asi najjednoduchšia odpoveď a páčili sa mi maliari a predstava maliara v tom idealizovanom a idylickom stave a tak som sa rozhodla, že to skúsim. Tento mesiac, čo prebiehala rezidencia, som pokračovala vo svojej začiatej bakalárskej práci. Bakalárska práca má názov Zveriť sa. Je to myslené ako dvojzmysel. Pokračovala som v téme animálnej duše, v rozvíjaní témy animálnej duše, ktorá sa mi tiahne už od minulého semestra. Je to určitá personifikácia a spolunažívanie so zvieraťom, kde v prvom pláne je to vzťah človek a zviera. Človek by sa mal prinavracať k svojej intuícii cez ten vzťah a k oprašovaní svojich pudov a inštinktov. A v druhom pláne je to vzťah dvoch pohlaví. Preto som si aj vybrala ako živočišný druh leva, nie iba kvôli detským sympatiám, ale tiež kvôli tomu, že levy žijú po veľkých hierarchizovaných spoločnostiach a tie sociálne prejavy sú tam veľmi silné. A povedala by som, že posun v práci nastal, keď sa mi dislokalizovali figúry. A predtým sa nachádzali iba tak random v nezadefinovanom prostredí a teraz sa začínali objavovať v architektonicky vystavaných prostrediach. A toto začlenenie architektúry pomohlo oddialiť epicentrum toho deja a zmenilo mi vzťah, kde predtým to bol človek versus zviera, tak teraz je to človek a zviera versus prostredie. A človek a zviera začali zažívať veci spoločne a rovnocenne a tým pádom na jednej strane sa vyskytla ako keby tá racionálna chladná architektúra a na strane druhej je ten pohyb a život dvojice. A vzťah je ale samozrejme obojstranný, že raz je ovplyvňovaná architektúra a raz je ovplyvňovaná dvojica tou architektúrou. Čiže celé je to v takom hnedivom živom procese a potom zrazu sa rozhodnem, teda už keď cítim, že už je to vytvarované správne, že to tak chcem mať, tak prestanem a väčšinou už potom skôr ako keby dolazurovávam inou farbou alebo akože niekedy prechádza aj do takých ako keby detailnejších, menších ťahov, ale neviem, že či až tak sú až tak potrebné, že pri niektorých tých prácach by som bola radšej, keby to ostalo v tom ako keby menšom detaile a väčšom ťahu. Tento bol pre mňa tiež dosť prelomový. Hlavne teda vychádza z kresby a tá kresba bola prelomová, ale zafungovalo ako keby to, o čom som hovorila, že tá ženskosť ohla tú architektúru. Som sa tým ako keby, strašne dlho som nekreslila, som sa vrátila k tej kresbe a zistila som, že je to brutálne médium. Moment uvedomenia vlastne nastal, keď začala som pozorovať chyby tlače, ktoré mi tlačiareň ako keby sama dala, že buď som začal, akože pri tom procese, ako sa to tlačilo, tak sa tá farba ostávala na tom valci a každá nová strana vlastne tú informáciu prebrala a tá farba sa nalepila vlastne na ďalšiu a ďalšiu stranu. Takže vznikli ako keby koláže, ale neplánované. Len tým prenosom toho, nechceným prenosom toho pigmentu. No, som vytvárala takéto dvojice, kde najskôr tomu predchádzali koláže, že som si vytvorila také ako keby zvieracie ľudské totémy a potom som tiež tými riedidlami odoberala pigment a vždy keď som ho odobrala, tak som naniesla vlastne zopakovala ten istý ťah a naniesla
tú farbu na nový formát a vznikli ako keby takí dvojníci s tým, že sa zmenil aj ten originál a z neho, ako keby z toho jeho mesa sa vytvoril nový obraz. No, akože verím v to, že tá interiorita sa proste preklopí do toho sveta, že sa neostane uzavretá a aj si myslím, čo není žiadna novinka, ale stará známa vec, že čím viac akože, neviem, poznáš seba, tak tým si možno, alebo teda dúfam aj lepší kokoliu a